pondelok 24. októbra sa našou telocvičňou rozliehali opäť radostné, športové a povzbudzujúce výkriky našich najmenších žiakov, prváčikov. V tomto školskom roku sa po prvýkrát zapojili do celoplošného testovania pohybových predpokladov žiakov prvého ročníka. Veľmi zaujímavou disciplínou pre deti bolo kotuľanie troch lôpt po osmičkovej dráhe. Svoju obratnosť a koordinačné schopnosti si mohli otestovať nielen pri tejto disciplíne, ale napríklad aj pri opakovanej zostave s tyčou, čo je pomerne náročné cvičenie. To najlepšie sa zahrali deti nakoniec, a to vlajkovú naháňačku. Ich nadšenie a chuť byť rýchlejšími rastli každou získanou vlajočkou. Prváčikovia svoje školácke testovanie zvládli výborne. Prajem im, aby boli naďalej vytrvalí, a to nielen v športových, ale aj v ďalších školských aktivitách. Sedemnáct.